Máme tu vládu, o ktorej sa väčšina obyvateľstva sama seba pýta. Kto to tam vlastne riadi? Bezradnosť môžeme vidieť na každej úrovni správy štátu, ale asi nikto nečakal také priznanie bezmocnosti, aké urobil minister zdravotníctva Marek Krajčí. Najprv v nedeľu 14. februára v relácii televízie Markíza Na telo rezignovane zaulpel. Čo máme urobiť? Ak niekto príde s tým, čo máme urobiť, nech príde a nech povie a bude veľmi populárny, povedal pán minister. Je vážne desivé a zvláštne počuť takéto slová od najvyššieho predstaviteľa rezortu zdravotníctva. Keď niečo také odznie v normálnom štáte, tak nemôže následovať nič iné ako rezignácia. Lenže Slovensko nie je normálny štát. A OĽaNO nie je normálna strana. Keby ňou bola, mala by demokratické štruktúry a odborné sekcie, lenže ona ich nie lenže nemá, ale má veľký problém aj s tým, že kto by pre Boha mohol nahradiť Mareka Krajčího. Ale pán Krajčí mal odstúpiť už dávno, najneskôr v polovici decembra. Jeho druhé priznanie totiž zaznelo na útorkovej tlačovej konferencii, kde povedal, že sa usiloval zo všetkých síl presvedčiť vládu o nevyhnuteľnosti zaviesť pred Vianocami tvrdý lockdown. Dokonca vraj prosil a plakal. Ministri ho však prehlasovali. Po takomto ponížení predsa nemal inú politickú voľbu ako podať demisiu však. Bolo by to jediné čestné riešenie, ktoré by ho zbavilo zodpovednosti za to, čo sa dialo potom. Ale on však nenašiel v sebe silu urobiť to a tak je dnes za tých tisíce mŕtvych rovnako zodpovedný ako premiér Matovič a celá jeho vláda. Marek Krajčí vôjde do dejín Slovenska ako náboženský fanatik, ktorý v čase, kedy hromadne umierali dospelí ľudia, zachraňoval embryá a zhluky buniek. Tak je to, priatelia. A hľa, môžete vidieť, čo dokáže teizmus. Teizmus tohoto človeka ho núti sprísňovať interrupčné zákony v dobe, kedy 100 ľudí denne umierajú v preplnených nemocniciach. Teizmus tohoto človeka ho núti modliť sa za lepší svet, namiesto aby ako minister zdravotníctva zdvihol zadok a urobil ho lepším. Marek Krajčí slúži ako varovanie ľuďom, čo sa stane, ak do pozícií najvyšších predstaviteľov rezortov dosadíte ľudí, ktorých rozhodnutia budú vždy a len vždy ovplyvňované ich teizmom. Rozhodnutia, ktoré budú mať konečný dopad na nás všetkých. Desivé však, ale krutá realita. Teizmus je vírus mysle. A keď sa spojí s covidom, umierajú hromadne ľudia. Takže čo keby sme sa skúsili spamätať, Slováci? Pre vyššie dobro.